V uliciach Ťahanoviec bolo dnes ráno veselo. Harmonika a spev detí z materskej školy na Želiarskej 4 prinútili mnohých výjsť až pred dom. Škôlkari si uctili starý pohanský zvyk – vynášanie moreny. Zapálenú ju z Ťahanovského mosta hodili do rieky Hornát a rozlúčili sa tak so zimou. Pri tejto príležitosti sa naučili aj novú básničku. Moena, moena, kde si prebývala, tam hore na nole, tej tmavej komole. Čo si tam robila, mlieko som učila. A kdeže je to mlieko, vlany ho vypili, kdeže sú tie vlany na suchom konári. Kdeže je ten konár? Chlapci ho oddelili, do vody hodili. Morenu si vytvorili sami za pomoci pani učiteľiek. Potom sme robili kríž, potom sme dali plachtu, potom sme robili z toho gule, potom sme ju vymajovali a potom sme ju išli hodiť do vody. Pre väčšinu detí to bol nevídaný zážitok, keďže morenu pálili poprvýkrát. Učiteľky zo škôlky na Želiarskej 4 dnes ukázali deťom, ako ľudia kedysi predávali žezlo jari. Potvrdili, že zvyky a tradície nepatria len na dediny, ale svoje miesto majú určite aj v mestách. Barbora Slivková, Televízia Košice dnes.